Easy. Kde je Michael? Michael podľa mňa už oddychuje. Na núčik dúfam, že nám kúpuje. Hej, už má 4. pivo. To môže byť. Vítajte pri ďalšom pokračovaní našou cestou Madeirou. Tak a toto je náš návrat z najvyššieho vrcholu Madeiry, Pico Ruivo, odkiaľ sa vraciame na Pico do Areiro, odkiaľ sme aj vyrážali. Aby som vám ale mohol ukázať, čo vás všetko čaká touto cestou, musíme sa na chvíľu vrátiť späť. Je taký záber, že len frňák tam budeš mať a volant. Alfinka tam už tam? Alfinka musí byť. No, premium. Priority. A live striptease tu pod Pikom. To bude do videa. Celá trasa má zhruba 11 km. Ako som už spomínal, my sme vyrážali z Pico do Areiro, ktorého vrchol má 1818 metrov nad morom. Ak si myslíte, že na Pico Ruivo, ktorý má 1862, je to zhruba 40 výškových metrov, mýlite sa. Je ich cez 1500 a nebudem klamať, ak poviem, že je tam zo pár schodov. Miestami som mal pocit, že všetky a dvakrát. Takže si pribalte dostatok vody, lebo ju budete rozhodne potrebovať a nebudem to ďalej obkecovať, poďte sa pozrieť na našu cestu. Ne, že by to bolo prudké, ale je.
každého sa pýtali, že kde sú zóne. Ale ty? Schody do neba. Schody Teraz idem ja a hovorím, že toto sú schody do neba. Že začínajú z tamtej strany a tu končia. Táto tragédia. Oni išli stáďal a hľadali na druhej strane. Si myslím však ako skoro všetci. Tragédia, to tradičné. Dobre chlapci, zvládli sme to. Easy. Niekto, mám asi